Výbuchy plameňov a zvuky bitky sa šírili mestom. Príšery sa snažili brániť, ale zverstva ľudí ich premohli. Tí sa nemilosrdne snažili dostať na vrchol, no odpor odhodlaných príšer bola sila, ktorá ich držala dole. Až kým sa na oblohe neobjavili draci, ktorí začali chrliť oheň na domy ľudí. Vtedy sa začala skutočná bitka. Všetky príšery, víly, trolovia, čarodejnice, ale aj skriňové príšerky, ako my, vyšli zo svojich skríž a začali bojovať s ľuďmi. To bol ten najtvrdší boj, aký si kto kedy pamätal. Až keď sa príšerky rozhodli boj ukončiť, ľudia akoby zázrakom zmizli. Od tých čias už viac nebolo ľudí a celý svet patril už len nám. Koniec. Mami? Áno, Zlatko? A čo sa stalo s tými ľuďmi? To nikto nevie. Proste sa vyparili a boli preč. Zostali po nich len bublinky. No, ale čo ak sa vrátia, aby sa pomstili? Ty moja strašinka, to sa nestane. Ľudia predsa neexistujú, nemusíš sa báť. Mami, ale ja sa bojím, čo ak... Zlatko, so mnou si v bezpečí. Vždy ťa ochraním. No dobre, ale čo ak tu práve nebudeš a ľudia si po mňa prídu? No, tak v tom prípade môžeš zdvihnúť telefón a zavolať svojmu ockovi. Veď vieš, že pracuje ako strašiak v poli a je v tom fakt dobrý. Hush, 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 shut, shut. A on sa postará, aby si bola v bezpečí. No ale teraz už chod spať. Zajtra je tiež noc. Mami, čo to bolo? Mami! To nič, strašinka. Neboj sa. Nič sa nedieje. Dozadu.
telefón a zavolať svojmu ockovi. Yeah.